Dalibor, áno, som tu pri mažoretkách, slovenských aj českých. A mňa by zaujímalo, či mažoretkovanie je teda šport, umenie... Umení. Šport je... Oboje. Dievčatá, ujasníme si to. Vy ste vedeli, čo robíte. Ale podľa mňa je to teda aj trošku aj turistika, nie? Turistika. No to chodíte veľa, nie? A tak Hodne sa dvíhate, nachodíte. hej? A dá sa mažoretkovať aj do terénu? Napríklad hore kopcom si už mažoretkovala ty? No, jasne. Áno? Aj dole kopcom? Aj dole. Aha, my ste vysokohorské mažoretky, nie? Áno, sme. Aha. A inak vy si musíte si hľadať taký vhodný terén na to, čo robíte. Pre ten váš šport, to vaše umenie. Podľa toho, aké čižmičky máme. Teraz máte aké? Teraz na rovnú plochu. Na rovnú plochu a vy máte také tiež vysokohorskejšie. A vy, keď robíte všetko tak naraz, teda vy ste z rôznych súborov, pozerám podľa tých krásnych kostýmov, tak aj keď si s kamarátkami, mažoretkami na kávičke, tak rovnako naraz? Ne. To ne. Si individualita. Áno. Dievčatá, dokážte, že ste individuality. Zakričte všetky naraz. Áno, sme individuality. 3, 4. Tak toto znie, keď sa prejavia individuality. Aj to je celkom umenie vedieť zorganizovať takýto súbor krásnych žien. Tak poďme na tie otázky z umenia. Sme opäť v sekcii VIP, kde už je taký spokojnejší trošku. Maroš Kramár pri otázke ohľadom skupiny Elán povedal, že konečne niečo viem. Ale máme tu umelca, aj nielen hudobníka, ale aj maliara. Martin Maxa, vy malujete. Áno. Áno, malujete celkom tak aj vytrvalo, aj dlhodobo. Snažím sa o to, A áno. podľa tých bicepsov vy máte asi ohromne ťažké štetce, nie? Alebo No ono to s tím nesouvisí. Spousta lidí si myslí, že maluje se rukama, ale maluje se tím, co se odehrává tady v té klenbě lebeční. Ale musíte to potom nejako presmerovať do nejakého... Jasně, to už jenom koordinace. Ale rukou malujete, tak akože ujasníme si toto. Jasně, ale ten štětec si můžete k té ruce klidně přivázat. Dobre, to je tiež ďalšia taká umelecká technika. Pre mňa je napríklad umenie niekam prísť na čas. Čo je pre Marketu Fialovú v tomto smere umením? I s tím já mívám potíž, ale v těch 7:30 já to většinou stíhám. Na správy to stíhate. Přesně tak. Dobre, Daniela Šinkorová, čo je pre vás umenie v takom bežnom živote? Odolávať ľudskej hlúposti. A tak vás veľmi láka ľudská hlúposť. A je veľmi vzácne, že tu máme človeka, ktorý ju vie posúdiť teda. Vy sa s ňou nestretávate? Ja sa stretávam, ale ja som tiež pekne blbá niekedy, takže dobrý večer, som tu. Dobrý večer. Ja pozdravujem teraz Dalibora. Tak a teraz odpovede posielajte v správnom tvare T, medzera 5, medzera ABCD, na telefónne čísla pre Slovensko 6663 a pre Česko 906 0609. Nezabudnite ich posielať, pretože len tak máte šancu ovplyvniť celkové výsledky. A stejně jako celý večer, abychom mohli vaše odpovědi vyhodnotit, prosím, nezapomeňte zodpovědět všech 10 otázek. Děkujeme. To boli posledné súťažné otázky a vidíte, ani to tak veľmi nebolelo. To počkej, to mluv za sebe, mě to docela bolelo, teda já jsem některé odpovědi rozhodně nevěděl, to přiznávám. Hej, No. a tak nech by to akokoľvek dopadlo. Švejk by vás obhájil, vieš, takouto vetou. Jo, ty myslíš, počkej, to je poslušně, hlásím, pane oberleitnant, že nemůže být každý chytrej. To by bylo totiž na světě tolik rozumu, že by z toho každý druhý byl úplně blbej. No, to je krásne. Vás musím povedať na našu obhajovu, že aj Jánošík mal množstvo slávnych vied. Napríklad... Já vím, ruky hore, No. gatě dole. To je jedna slávna veta, potom daj dukáty a ešte veľmi významná. Keď ste si ma upiekli, tak si ma aj zjedzte. Fakt to řek? No, No tak keď jsme si tu prvú polovicu upiekli, tak si v tej druhej časti vypapáme správne odpovede a dozvieme sa, ako to všetko dopadlo. počkejte si, za chvilku jsme zpátky. Dobrý večer, veríme, že aj vy ste sa doma večer prezliekli teraz cez túto prestávku, tak ako my. Moc si Vítajte. to sluší, Aj krásná tebe, barva. ďakujem. A ty si dal dole opätky cez prestávku. Co jsem si dal dole? Opatky, podpatky. Jo, ano, ne, ty máš vyšší boty, to já jsem... Aha, to a jsem mě se- sem nedali tu stoličku, to bylo domluvený právě, že nebudu takhle vypadat. Tak poďme oficiálne na to. Vítajte späť pri sledovaní odvetného vedomostného testu Česka a Slovenska. Již brzy budeme znát správné odpovědi a dozvíme se, zda Slováci obhájili své loňské vítězství, a nebo je letos porazili Češi. Budeme tiež vedieť, ako sa darilo napríklad mažoretkám a starostom. Cvičitelům, hasičům. Alebo či to všetkým náhodou nenatrali smetiari, prípadne novinári. Uvidíme, jdeme na to!
A už sa tešia naše celebrity, pretože majú určite veľa správnych odpovedí. Dívam sa napríklad na Miroslava Etzlera. Vy ste vraveli, sme teda v sekcii literatúra, že vy vôbec nič nečítate. Ne. Vôbec nič. Vôbec. A keby bola biografia o vás, to by bola čitateľná kniha? No to by bylo hrozný. To byl hrozný? Něco hrozný. Já bych se spíš vrátil k tomu, co je umění, jak jste se tady ptali. Já pro sebe to beru tak, že umění je rozhodnout se kam nejít. A já jsem tentokrát zvolil velmi špatně, tedy to musím přiznat. Ale my sa veľmi tešíme, že ste tu. Veľmi sa tešíme, že ste tu. Aj takých tu potrebujeme. Je to úplne v poriadku. Áno. A keby... Uvidíme. Keď náhodou sa dostanete do prvej trojky, prezradíme váš počet bodov? No samozřejmě. Už vtedy áno. Bohužel se teda dívají mi děti, takže, ale já se do první trojky určitě nedostanu. Vy ste im to nezakázali? Ne. Takúto. Já myslím, že tam nebudou vyhlašovat nějaký výsledky. Tak jsem říkal, koukejte se. No. Tak keď budete poslední, tak vám dám znamenie, dobre? Dobře. Ale na kameru. A jak to bude vypadat ještě? Takže... Takto, okej. Uvidíme. Budu potom. vás sledovat až do konce pořadu. Teda. Sledujte ma, prosím. Ja som myslela, že ste si ma všimli už na začiatku. No tak nič teda. Ale ja som si vás všimla. Zdáte sa mi veľmi šikovný. Držím vám palce. My pokračujeme ďalej v riešení zostávajúcich otázok z literatúry. Opäť sa pozeráme, že celebrity sú celkom spokojné. Prosím vás, nevyhrajte aj tento blok, bude to taká nuda. Skúste sa teda tak možno nejako posnažiť trošičku. Čo sa týka zemepisu, tak možno niektorí ľudia sa občas zaoberajú svojimi bývalými životmi, len tak zo špásu, ako sa hovorí. Daniela Šinkorová niekedy si dávala zistiť, že kde žila kedysi, v akej krajine, v iných životoch? Ja som si len dávala zistiť kedysi, či náš rodokmeň nesiaha až do Čiech. Aha, a? Ale nesiaha. A siaha... Sme Šinkorovci celý slovenský. Len. A to úplne susedíme... všetci až do nejakého zadného 56. kolena. Oho, no tak to... A pritom susedíme s 5 štátmi, tak tam sa mohlo ešte niečo tak primotať. Miriam Kalisová, ahoj. Tak ahoj. Tvoj minulý život bol nejako zmapovaný? Ja som bola na barme, kuchár. Tak ja som bola vraj sestrička zdravotná. Kde? Tak to neviem. Aha. To mi nepovedal ten človek. A keby si mala podľa svojej mentality určiť, kde by si sa mala narodiť možno druhýkrát, tak ty si aký typ? Hodíš sa čo skôr do Talianska, temperamentná? Asi na Slovensku by som sa chcela narodiť ešte raz. Tak to si sa dobre narodila. Ešte raz prísť do testu. Pripravte si, prosím vás, hlasovacie zariadenie pána Etzlera. Budete si ho posúvať, pretože... Ale vlastne teraz už nie, teraz už zase odtajňujeme ďalšie správne odpovede zemepisonským. Veľmi dlho sa nikto nerozprával s Marošom Kramárom. Maroš, ahoj. Máš v uchu prst, vyťahni si ho. Zalahnuté mám. Zalahnuté, ale počuješ ma? Áno, počujem ťa. Áno, poďme sa porozprávať o tvojej súkromnej histórii. Ktoré sú také pre teba v tvojom živote dôležité historické momenty? Sú to narodenie detí alebo divadelné premiéry, ceny? Čo? Ja hovorím, že aby bol človek šťastný, sú dve veci dôležité. Dobre sa narodiť a dobre sa oženiť. A to sa mi podarilo. Tak... Schválne teda, väčšinou sa stáva, nie väčšinou, nechcem nikomu krivdiť, občas sa stáva, že muži zabúdajú na ten svadobný deň. Ktorý dátum to bol? Počkám, 6.8. 2000? 2000. 2000? Nie, 1999. 1999. 1990, samozrejme. 99. Je to správna odpoveď. Veľký potles pre Maroša Kramára. A ešte? A bolo to v Lisabone. Dokonca? Tak to je správna otázka v zemepisnej oblasti. Áno, tak bolo? preto som bol taký dobrý. A prečo v Lisabone? Prečo v Lisabone? No, keď sa môžem opýtať, prepáč, tak neviem, ma to zaujalo. Lebo moja žena povedala, že by sme sa tam mohli oženiť a my sme boli týždeň tam boli ako frajeri a druhý týždeň už ako manželia. Aha. Veľký rozdiel to bol. Obrovský. Hneď sa to celé zmenilo. A chcem sa opýtať, ako sa teda to lisabonské manželstvo aklimatizovalo na Slovensko? Neboli žiadne problémy so zmenou krajiny? Nie, vôbec, lebo to bolo na ambasáde slovenskej, takže na pôde slovenskej to bolo. Je to veľmi, veľmi výhodné, lebo novinári tam neboli a nemusel som, lebo
pri svadbe je to tak, koho pozveš, toho vytrápiš, lebo musí kupovať dar, a koho nepozveš, ten sa urazí. Takže my sme to riešili tak, že sme boli na dovolenke a moja žena povedala, tak sa tu zoberme, a som povedal, však to nejde. A ona povedala, ja viem, že to ide, ale však nemáme tu rodné listy, a ona povedala, ja som ich zobrala. No a tak sme zavolali na tú ambasádu a vtedy tam náš veľvyslanec povedal, čo pán Kramar, stratili ste pás? A on, nie, horšie, musím sa ženiť. My už sme čakali a on povedal, tak zoberte flašku nejakú dobrú a ja vám to vyhovorím. No, ale nevyhovoril. A ja urobil dobre, ja som Nesťažuješ sa, Nie. jasné. Tak blahoželáme, máme tu niekoľko informácií zo súkromnej histórie Maroša Kramára. Pamätajte si, keď idete na dovolenku, nafúkovačku, krém a rodný list. Nikdy neviete, kedy to budete potrebovať. Ideme ďalej.